To je čo? Pomaly prichádzam. 1, 2, 3. Dobrý večer ešte raz. Podvečer teda. Už nebudem sa hrať, že sme tu neboli predtým, ale dovolte, aby som na úvod povedal pár slov tej slovenskej partičke. Nás na Slovensku postihla jedna strašná tragédia, že slovenská partička už skončila a nevysiela sa, už len v reprízach. No, ale verím v to, že chalani si ešte spomenú, jak sa jednotlivé hry hrajú. No, a Michal spomenul takú jednu dôležitú celkom vec v súvislosti s Ďurom, Kemkom a s Richardom, hej. Oni totižto, každá krajina má svojho špecialistu na hádanie. Na slovenskej strane to bol samozrejme Ďuri a na českej strane to bol Geňa. No ale dovolte, aby som teda privítal ešte raz tú zostavu Slovensku, dnes je tu slušné presile. Prichádza pán Juraj Kemka, Rišo Stanke.